Odkiaľ voláš? Ja Zozvolená. Zozvolená, ako sa voláš? No, viete, čo poviem vám, že sa volám Sucho, lebo nechcem mať, no to je ako... Nechceš mať Sucho. Nechcem, aby ma ľudia poznali, hej. Aha, ale Zvolen je veľké mesto. Myslíš, že ty si taký jediný známy, alebo si tam dosť známy, populárny ale človek? tak spolužiačky a možno to aj nejakí tí mladí profesori počúvajú. Ale nevadí, veď aspoň budeš populárnejší. Možno, že teraz, ak by si prezradil svoje meno a mal by si tu úspech v éteri, tak možno, že by ti bola taká baba dala, ktorá ti doteraz nechcela. Lebo už povie, no tak už vieš, rozhlasový frajer z Parádia. Víš, ako to chodí. A tak sa môžem maila nadiktovať, ale nie. Mailo sedí vedľa. Mailo, no. Počúvaj. Moje meno nadarmo. O tebe volá reč, áno. No. No dobre, poďme na to. Používaš voľaké erotické pomôcky, alebo nie? No, vieš čo, momentálne takto v poslednom čase nemám priateľku, takže nejaký ten primerák, akože sa hodí medzi postelou. Aha, takže medzi postelou. Také jedné. Naťahne si Medzi madrace, dobre hej? lubrikované, tak je to OK. A medzi madrace? Medzi madrace to robíš? No? Tak len si láhneš na brúšku a tak sa trieš. No, fajné to. No, brúšku, dobré, ale musím byť dobre namazané, aby nezohrela tá guma, že? No však, hej. Stala sa už veľká nehoda? Že si ho Že si padol medzi madrace? Ale nie. A to je dobré, že si na tebe prezervatív, lebo nerobíš žiadny bordel okolo toho. No, len potom je to ťažké zneškodné, váš. Potom vždy to musím do vrecka a niekde ako na fyzisku vyhodiť. Dáva si to do vrecka, ale zaviaze si konec, dúfam. Keď to splakneš, ti to vypláve hore, že? To máš s tým skúsenosti. No, je to finstvo. A neskúšal si to vyhodiť cez okno? Auto? Bývam v rodinnom dome, takže keď to vyhodí cez okno, tak to matka alebo Takže vlastne za sebe by si okašľala. To poznáš ten vtip, keď vyhodil chlapík takto a babička na čelo to padlo a babička tá mládež už ani košku z mlieka nech neváži. Dosť bolo srandy, vážne veci. No zo babička. To je pozvolené, vieš, no. Tam nemajú babičky. Nemajú babičky, ani vysoké domy, no. No poďme k tomu vášmu rodinnému domu. A ešte nejaké iné erotické pomôcky? Vyhadzuje z okna? Vlastnej výroby? Vieš čo, minulý rok, keď som bol tak na východe v jednej dedinke. Koľko si mal rokov? Tak sa tých tvojich mladých. Koľko si mal? No, tej som mal ešte 16, teraz som 17. Pred 2 týždňami. Podľa ktorých známejší možno budú vedieť, hej. No hovor ďalej, toto začína zaujímavo. No proste Východ, dedina. nebolo s kým, tak neviem. Boli tam také tekvičky a... Elovi? Alebo čo to? Ono, Svietili v oči. vyvrtal som dieru do toho a to vnútre je také veľké a... ale hneď som sa spravil trochu. Tak toto je iný zlepšovák, počúvaj. A tá tekvica mala aký tvar? To sú tie dlhé, tie... alebo... Taký ten preložený. Predĺžený. Preťahnutý. Tak ty si preťahol tekvicu. Ty nosíš vrták so sebou. Nebolo čo iné, no. Normálne nosíš vrták so sebou. No to nožikom to robil, čo? Nožikom. A možno, že to tam vrazil, tak... Rozbil si tekvicu na mŕtvi. Čo na to dá tekvica? A počkaj, ty si ju šukal na poli normálne medzi ostatnými tekvicami? Ale nie, to som dovnútra priniesol, keď niekde bol proste tam v chalupe a... Ty si ju vyštramaňou v chalupe. Na čajočku si obliekol. Počkaj, On ju obliekol. narúžoval trošku ten Masky odpor. dal. Však sláma a ostatné veci, docent hormón. Počúvaj, ale si ju ty nechodíš na veľkú umeleckú školu? Ale chodíš. Na šupku. Nie. Ne. Nie. Krúžok šikovný. Ale ja chodím na gymnázium, ja som všeobecne zameraný. Všeobecne. On vypraskal tekvicu, chlapi. A koľko si jej dal čísel? No tak jednej tekvici iba jedno. Jedno, ty si zobral viacej tekvic z toho pola.
Normálne museli mať z teba radosť, si zničil celú úrodu. Vydrbali mu úrodu. A to som potom hodil do konca. A potom to hodili na robov, víš? Počuj, ty vyhrávaš dneska tú mega vagínu, ja? A myslíte, ďakujem, že už nekradol. Musím sa ozvať. Počuj. Počuj chvíľu. Musíš chvíľu počkať, lebo tekvičárov nemali. A hlavne už nič nehovor, lebo sa nezastavíme. Počuj, ja som počúval, že manželka sa sťažovala, že keď manžel s ňou súloží, tak musela vždy mňaukať. A psychológ alebo psychiater ako rozoberá, že prečo. Pýtal sa manžela, že čo, tak on mal traumu z detstva. On tak onanoval, že do čižmy strčil mačku a do tej medzierky tam on onanoval. A mačka mňaukala samozrejme o 106, tomu zostalo aj v dospelosti. Takže ty nemáš žiadnu úchylku tekvicovú. Ako nemusí to vyzerať ako tekvica. No to zase nie, ale ani smrdeť mal som priateľku, čo mala hlavu ako krumpela. Ale odtedy vedľa teba spí tekvica, ne? Odkedy si mal... Nenosíš si jednu do postele? Niekto si nosí macíka? Nie. Tiež to tak. A nezostali ti žiadne voľaké poškodenia psychické po tej tekvici? Alebo fyzické? Žiadne. Tak to sme radi. Ale tak to bolo tak nudné, hej. Tak samozrejme, akože... Pri najhoršom, my to chápeme, akože úplne len... Takže vlastne, keď ťa vaši hľadajú a nemáš frajerku, znamená, že behaš po poli niekde. A ja si myslím, že na juho to môžu praktizovať s melónmi. No, tam sa to urodí. Tam sa urodí. Taký dobrý melón, pozri. Ten menštruačný, ten červený. Áno, presne, tak do ruky, dva také menšie melóny, ako miesto prs. Tie žlté. Tie žlté, áno, a taký zelený pekne. A keď ten zelený prirazíš, tak môže si myslieť, že si odblanil. No. Alebo si ho zlomíš. A rozmýšľa si už nad tým, že by si kúpil nejakú bábiku nafúkovaciu alebo anču umelú, aby... No hej, ale tak ja nemám 18, viete? Jasne, preto ti posielame túto megakundu, lebo tento príspevok dneska vyhráva úplne. Súhlasíš? Ale preboha. Áno, ale nekradni, prosím ťa, tie tekvice už nekradni. A dúfam, že... Čo zavolám ešte kamarátov, nie? Ale to má dva otvory, vieš, takže... Môže oproti sebe stať pri tom. Hej. Keď to budete robiť. Ale dúfam, že nebudeš mať problém s mamou, keď ti to pošleme. Pošto? To neviem. Napíšeme na krabicu, že tekvica. Že neotvárať tekvica. Urýchlene spotrebovať. Takže toto by sme mohli uzavrieť tým, že tvoj najobľúbenejší sviatok je jednoducho Halloween. Všetky frajerky. No, na tých tekvickách sa potom robí tak veľa dierok, ak to vieš, čo sú, no. Máš na výber. Kto vie, čo tí Američania robia, no. No, vidíš? No, kto vie, či nie je to isté, čo ty. Dobre, ostan nám na linke, aby sme si zapísali tvoju adresu, dostaneš teda mega vagínu. Lebo stojí za to, presne. To stojí za to. Dávno sme neplakali. Môžem ešte niekoho pozdraviť? Môžeš, ty môžeš všetko. Dobre, tak... Tekvicu. Nechceš pozdraviť, brata. Skalného spolužiaka, veľkého sexuológa Miša Machavu. Tak teraz sa úplne prezradil. Nikto nevie, kto si teraz vlastne. Už môžeš povedať aj priezvisko. No, on je väčší profík do toho, jak ja. A on čo vyšúkal? A to radšej nebudem. Prosím, len povedz. Len povedz taký námet, aby sme... Nie. Nepôjde to do éteru, už prisahám. Povedz mi to len do ucha. Teraz len ja počúvam. Ostatní nepočúvajú, počúvaj. Povedz. Nie. Dobre. Okay, tak nie. Zostať na linke. Pekný večer. Pekný večer ti prajeme, samozrejme. Maj sa fajn, ahoj. Čau. Ahoj. K-Funk.